Ahojte, pri ďalšom videjku a tentokrát môžete vidieť timelapse, ja ho komentujem vlastne potom. No a som sa nudil, takže som si chcel niečo postaviť a ma napadlo, či to nenatočím. Tak som si dal single player, vygenerovala sa mi prvá... Niečo sa mi vygenerovalo tam dole, v ľavom rohu môžete vidieť taký ostrovče, tak tam som sa vygeneroval. Tak som, že postavím si na kopci, domček. No a... som sa rozhodol, že postavím si teda plošinku. Mimochodom, budem vám tu vlastne púšťať pesničky. Takže ich tam máte pustené. Keby ste chceli vedieť ich názov, tak napíšte do komentov. A to napíšem v pohode. Tu som si dal restantočky, alebo s takým tým, aby to bolo... skrátka, aby som vedel, kde je stred. A dokončil som to, túto plošinku. Teraz som sa v podstate už mohol vrhnúť na schodisko, ktoré vlastne malo teda viesť k tomu, priamo k tomu domu. Ja som tento dom asi staval úplne prvýkrát, ja som improvizoval, takže preto je to zrýchlené, spomalené by to bolo niečo vyše hodinu a pol. Tu som naháňal lovcu, lebo mi zavadzala, nakoniec spadla. To schodisko malo byť vlastne točité, takže preto som dosť s tým vymýšľal. Teraz padla tma. Myslím, že za chvíľu sa pôjdem vyspať. By som mal. Alebo tá tma mi vadí. Nemôžem pri tom stavať. Takže ako vidíte, to točité schodisko sa už troška rysuje. Zavadzam Enderman. Ale budem to ešte asi tak 10 minút upravovať. To je už v podstate, zatiaľ som teda riešil tie boky toho schodiska a v podstate ho máme už tak zhruba hotové. Tu som si teda vyčistil plochu na priamo ten dom. Vravím, improvizoval som, takže som to veľakrát upravoval. Vlastne vtedy som rozmýšľal, že asi by som si mal nainštalovať WebEdit, ale už bolo neskoro. Takže som to musel ručne ničiť. Podlahu som si dal a tu som vlastne zistil, že podlaha je malá, tak som už teraz zväčšil. Zase som ničil. Ešte o nejakých pár... blokov to teraz zväčšujem. No a toto je v podstate tá plocha, na ktorej som to stával. Tak si zase tu niečím ten kopec. No toto si fakt už nainštalujem WebEdit. Takže už sa to troška rysuje. Ten dom je taký obyčajný, tu som sa štval s tými novina trojka, čo vlastne pribudli to, že sa to dá stavať na bok. Čo som ja nechcel. Ale... dal si mi tam bol creeper.
try to turn your charm on. Cause you just think you're Bishop the Don Juan. But if you think that you're fucking with me, homie, you're on. A som sa zase preburoval cez skalu, lebo tento som chcel mať troška vyšší a tá skala by zavazala. No, takže to som si troška zavaril. Upravovať schody, lebo sa mi nezdali. Toto som si myslel, že som mu dal okraj, alebo zistil, že som ich tam dal. Takže som upravil túto stranu na tú stenu. A to už sa nám pomaly rysuje dom. Zase tá ulica. A však uvidíte, ako som sa... Toto som vlastne snažil sa spraviť. Snažil, no. To vyzeralo divne, takže som to muselo jedno ešte predlžiť. Zase som sa s tým štval. To mal byť vlastne vchod na balkón. Ešte sa to poupraví. Rozmýšľal som si, z akého dreva to spravím, ale klasické mi pripadalo najlepšie. A tiež som rozmýšľal, že aké spravím okna. A toto bolo... Toto som troška blbo vymyslel. Takže som to potom upravil, lebo to nevyzeralo vôbec dobre. A sme to predĺžili, áno, predĺžili. Sme to ešte o dva bloky. Prebaže, zývam sa, nechce spať. Takže tu už som mal tie okná. A taká blbosť ma napadla, už niekde som to videl. A tak som, ja že to skúsim tu. Však uvidíte, jak to dopadlo. Otrasným chodom. Takže som používal tie schodíky. A trošku som si to tu osvetlil. Keď prišiel, potom som prišiel na to, že tieto očky tam nevyzerajú moc dobre. Takže to položím nižšie. To chvíľučku trvalo. Aj v rýchlom zábere dokonca. Tu som postavil teda tie steny, jednoduchá práca. Na túto stranu som teda okna nedával, lebo však na čo dám okna do skaly. To je blbosť. A toto som rozmýšľal tiež nad oknom, ale nevyzeralo to tam moc dobre. Zatiaľ som to tam nechal. Takže teraz som rozmýšľal nad stenou, čo bolo celko zaujímavá práca. To ma bavilo. Mi dosť páčilo. Dal som tomu taký prívzdušný, to tak prívzdušnilo to ten priestor, ho tak otvorilo. Ako uvidíte, teda ako vidíte, je tam taká metéra v bloku. Mne sa to páči, napíšte napíšte do komentov, či sa vám páči tá strecha. No som ju ešte o jeden blok rozšíril. Ten o jeden half blok v podstate. Takto som po zmenšovaní dával ešte tuším také 3 vrstvy. 3 alebo 2 vrstvy. Celkovo inak mi to trvalo asi hodinu a pol. Celkovo. Ale potom som sa ešte 2 hodinky hral s jedným módom, ktorý teda uvidíte potom na konci videa. To vám potom vysvetlím. Strechu máme hotovú. Tu dáme prešte točky, lebo už ich nepotrebujeme. A v podstate hrubá stavba už je teda hotová. Tu som rozmýšľal, či nem dám tie logy aj okolo. Ale nakoniec som ich tam nedal. Či dal? Nie, tuším, som ich tam nedal. Lebo to nevyzeralo moc dobré. Áno.
dal som tam. Boty? Ja troška som... Zase som skúsil tieto okná upraviť. Stále sa s tým celý čas štvem, že neviem, vlastne sa stále dávajú naopak. Ale nevadí, tak som si chvíľku s tým chvíľku hral. A myslím, že toto už je finálna podoba. Dal som si blokia nad, to som dal. Bolo to jednoduchšie ako čakanie. Tu mi chýba half block. V podstate som prišiel na to, že vyzerá to tie dvere blbo. Môžete to vrátiť a zastaviť. Takže som to musel zase rozšíriť o jeden blok. Nebolo to také strašné, mal som to za chvíľočku. Potom bolo ale aj treba strechu rozšíriť. Ale potom som prišiel na ďalší zadrhel. Že ono je to posunuté o jeden blok tam. Takže, čo som spravil? Posunul som tie dvere. A však to vidíte, ale musím to nevzkomentovať. Niekto mi píše na Skype, no to je lol. Dobre, tu už som oplotoval posledné úpravy, tu už som oplotil tamten tú plošinku. Vyspal som sa, aby bolo svetlo. A tu som rozmýšľal ešte, čo by som tam dal, a tu som prišiel, že tu je ešte voľný priestor, tak tam by som mohol dať vlastne okno. Tak som ho tam dal, rovnaké. Celkom zaujímavé okna, ale asi už používať moc nebudem. Áno, máme. A toto je už konečný záber na to. Ja to som použil mod, ktorý prinúti vás teraz komentovať. Napíšte do komentov, ak chcete, aby som vám povedal, aký je to mod. No a takže sú to menšie úpravy, sú tu točky, tam som dal, no, vyzerá to, majú to byť lehátka. Vchádzame do domu, čo tam robí skrát, behne nám do záberu. To má byť pokus o telku, teda stôl. Takéto som tam dal panely sklenené a to je vlastne z tohto dielu všetko. Ja pravdepodobne ešte budem stavať, dokonca ešte aj toto. Musím tam niečo prištavať a uvidíme sa na budúce. Tak čau. You're right.